Ahojte, tak ako funguje ten tanec slov, čo tým získate, prečo do neho vstúpiť, prečo nie, to vám tu chcem nejak tak priblížiť skrátke. Ja, keď som sa rozhodovala, či do toho ísť, či vôbec niečo také vytvoriť, tak to bola taká vnútorná dilema, reálne taký vnútorný konflikt, že jedna moja časť veľmi chcela, úplne túžba tam bola silná, si vravím, iba tak budem naplnená, keď toto proste vytvorím a cez mňa to pôjde von. A druhá časť vravela, ale nie, keď to vytvoríš, zahltíš sa, nebudeš sa môcť venovať potom ostatným veciam, možno na to doplatí domácnosť, alebo deti, alebo muž sa bude stiažovať. A vravím si, nevadí, je to výzva, idem vypočuť obidva tie hlasy. Podobne ako sa riešia vlastne konflikty vonku, tak to človek aj v sebe môže tak riešiť. No a nakoniec som spala, no to sa nedá potlačiť, túto silnú túžbu idem do toho, ale vytvorím to tak, aby to bolo prínosné pre tých účastníkov a zároveň to nebolo zahlcujúce ani pre nich, ani pre mňa. Pretože si vravím, v takej situácii, ako som ja, asi je veľa ľudí. Takže jak sa to dá urobiť tak, aby tam boli naozaj, aby tam bol ten prínos a reálne by to videli v praxi. Aby to nebolo len o tom, že OK, teraz viem oveľa viacej poznatkov, viem to identifikovať na iných. To je taká prvá časť, že hneď vidím, ako to iní robia zle. A čo by mali robiť lepšie. Viem ich o tom ešte dokonca aj poučiť, ale proste ten cieľ je, aby sme to my vedeli žiť, zosobňovať a stále na viac a viac situácií aplikovať. Takže to, čo sa nám kedysi zdalo ešte ako nereálne, alebo sme sa do toho nepúšťali, alebo príliš komplikovaná situácia, tak zrazu už tam vieme ten koncept nenásilnej komunikácie, to umenie dialógu vlastne preniesť. No a k čomu nám to slúži, lebo sa veľa by si povie, na čo komunikovať, veď viem, ako tak, a to skôr iní nevedia, alebo s tými, čo to nevedia, s nimi to je bez šance, pretože už som pravdepodobne aj tak skúšala všetko. Takže cieľom nenásilnej komunikácie je, aby sme sa my sami, nezávislo od toho, čo sa deje okolo nás, cítili sebavedomejšie. A sebavedomejšie neznamená teda, že si tu robím takúto hradbu, alebo neviem sa tu nejak povyšovať na ostatných, ako sa ma nič nedotýka, ale dokázať sa spojiť práve že s tým vnútrom, čo to s nami robí, viacej to všetko pochopiť, takže som si vedomá sebe, čo sa deje, tým pádom sebavedomejšie a zároveň prebrať za to zodpovednosť a nenechať sa rozhodiť inými rečami, pretože to rozhodenie, to keď sa necháme ponoriť do nejakých tých žabomyších vojen, že nie sme takí ukotvení v tom, práve plynie z toho, že stratíme ten prehľad sebe samých. Alebo sa nás niečo strašne dotkne a nevieme to identifikovať, čo to je a nevieme to nejak adresovať. Takže to je ten cieľ, aby sme sa naozaj cítili slobodnejšie v tom, ako interagujeme so svetom, aby sme neboli ovládaní automatickými reakciami. Takže navonok to potom možno znie tak, že ten človek je, ktorý ovláda nejaké komunikačné zručnosti, tak môže znieť ako ja, hej, že niekedy opakuje slova, niekedy hovorí, nevie si spomenúť, hej. Nie je to o tom, že má skvelé retorické schopnosti, alebo teda to, čo učím ja, ale je to o tom, že vie, čo chce, čo cíti, rešpektuje to u seba, rešpektuje to aj u iných a nehľadá, čo je dobré, zlé, nebere si veci tak príliš osobne, ale hľadá riešenia, ako by sa mohli naplniť potreby aj moje, aj toho druhého, ale nepreberať za to ako úplne zodpovednosť, že teraz ja musím naplniť všetky potreby každého, ale pozrieť sa na to, OK, toto je nejaká potreba a ako ja môžem k tomu treba prispieť. Pre tých, čo už poznáte koncept nenásilnej komunikácie, toto si dáva väčší význam, možno pre niekoho až tak nie, ale tak keby som to mala povedať, tak je to ako, dajme tomu, že vám niekto povie, ja neviem, si príšerná. Alebo to je v pohode, nič sa nedieje. Alebo vieš to, kvôli tebe tu tak trpím, za všetko môžeš ty. Alebo iba ticho, no, takéto dusné ticho. Alebo vieš, nechcem o tom ani počuť, to je taká blbosť, hej, dajme tomu na nejakom meetingu, že proste niekto nejaký váš návrh úplne zmatne zo stola. A vy zostanete úplne rozhodení a neviete, čo ďalej. Aj vás to štve, keď je niekto hrozne ticho, alebo vás za niečo viní. Aj vás to štve, keď vás prevalcuje svojimi argumentami, alebo proste nejak zhodí a neviete, ako z toho ďalej. Takže v tom umení dialógu sa vlastne toto všetko učíme. Byť aj empatický, aj asertívny. A aj nezvalovať veci na iných. Hej? Prejsť vlastne z takej tej
bezmocnosti, niekto tomu hovorí rola obete, ale vlastne ja to vnímam ako do takej bezmocnosti, takej zaciklenosti, do niečoho, kde sa pohneme. No a ako to prebieha je, že pre tých, ktorí nemajú žiadne skúsenosti s teóriou, tak som si povedala, že výnimočne tento beh tancu slov umožním zadarmo prístup k už prednahrátnym videám, ktoré som kedysi robila, ktoré zhrňujú dosť detailne, popisujú jednotlivé časti nenásilnej komunikácie alebo teda toho umenia dialógu. Takže to dostanú ako bonus prístup k tomu tí ľudia, ktorí nemajú s tým žiadne skúsenosti. Pretože môjim cieľom je, aby sme ten čas, keď už budeme na Zoom tréningoch, reálne aplikovali to, čo sa naučíme. A pred začiatkom si každý napíšeme zámer, alebo teda si pozrieme, ktoré situácie v reálnom živote sú tie, ktoré chceme zmeniť, na ktorých budeme 2 mesiace pracovať, budeme sa tam vlastne v tom podporovať a budeme ich rozklúčovať, pretože keď máme vlastné situácie, tak vtedy oveľa viacej tú teóriu vieme aplikovať. Ale učíme sa aj tak, že keď iní zdieľajú svoje situácie, tak nám vlastne dochádzajú veci, na ktoré sme sa ani nepýtali. Zrazu nám to pripomenie nejakú situáciu, kde sme raz na jednej strane alebo na druhej. Tá komunikáciu, ktorú ja učím, nie je o tom, že ja vás budem učiť, ako niekoho oklamať, obalomutiť, zmanipulovať, pretože všetci vieme, že raz môžeme byť na jednej strane, raz na druhej. Raz sme to my, ktorí sa sťažujú, raz sme to tí, na ktorých sa sťažujú. Takže sa na to pozerám vždycky tak, ako keby sme... Čo by som poradila, ako keby tým ľuďom na obidvoch stranách? To už je možno taká aj mediátorská uchylka, alebo ako to povedať. Ja tým, ako som minulý rok strávila intenzívne každý týždeň 3 hodiny mediovaním a učením sa o mediácie. A videla som práve cez tie roleplays, cez tie rôzne, keď sa scénky zahrávajú, jak sa veľmi veľa dá veci naučiť, jak ľuďom proste zacvakáva, tak je to niečo, čo by som vlastne ja v tom tréningu chcela priniesť. Že reálne si tie situácie zahráme. Samozrejme, že ten druhý to nevie zahrať identicky, ale bude to vlastne cez toto hranie, cez to trénovanie, ako nám budú chodiť tie uvedomenia, ktoré potom aplikujeme v tom živote. Dala som teda denný aj večerný termín, aby to bolo prístupné či už pre pracujúcich v rôznych časoch. S tým, že tá téma 1, ten blok tém, sa bude opakovať v tom dennom a večernom termíne ten jeden týždeň, ale vy kľudne môžete prísť na obidva. Sice to bude tá istá téma, ktorú sa bude trénovať, ja neviem, empatické počúvanie, dajme tomu, nastavovanie hraníc, neviem. Tých tém je veľa, to si môžete potom pozrieť na tom webe. A tým pádom si to ešte viacej ukotvíte v sebe. Že vlastne, alebo aj keď sa nezúčastníte, tak si pozrite zo záznamu, pretože budú záznamy z obidvoch a ešte viacej vám to zacvakne. Môjim cieľom je vás podporiť aj nielen počas tých tréningov, ale počas toho trvania kurzu. Takže vám budem dávať také mini úlohy, výzvy, ktoré budete robiť medzi sebou, ktorým vám samozrejme môžeme aj pomôcť, keby niečo bolo treba, prípadne nahrať nejaké dodatočné video. A samozrejme to, že dobrovoľné, aby ste zase sa necítili, že musíte a budete zahltení, ale je to dobrovoľné na to, aby ste sa naozaj tie 2 mesiace úplne do toho ponorili a povedali si, po 2 mesiacoch som proste o level niekde inde. Že o level viem, že som tie veci, ktorých som bol zaciklená, zrazu vyriešila. Rozmýšľam, čo sa ešte ľudia pýtajú. Tak keby ste mali nejaké otázky, kľudne mi ešte píšte. Keď neviete, či toto je pre vás, môžete mi napísať buď na Facebook alebo e-mail a spolu si to môžeme prejsť a vysvetliť, či toto je momentálne pre vás najlepšia forma, ako sa posunúť v komunikácii, alebo by bolo možno niečo iné, lepšie. Aha, ešte dostám otázky, či to bude fungovať aj na situácie, kde je to naozaj komplikované s tým druhým, hej. Prípadne, že reálne má nejaké diagnózy. No tak práve na nich. Pretože práve to sú tí ľudia, ktorí nás najviac vedia štvať. Tam už nemáme tú kontrolu nad tým, aby sa ten druhý zmenil. Tam už je to sú vlastne najlepší učitelia na tú nenásilnú komunikáciu, lebo tam nič nezostáva, len sa naozaj sústrediť na to, čo je vo vašich silách. Už žiadne nátlaky na toho druhého a ani využívanie nejakých zaužívaných techník, ako spôsobiť ten pocit viny alebo hanby alebo nejakého strachu. Na nich to ako keby asi už neplatí. Takže práve na nich je
to ideálne. No, keby ste mali otázky, pýtajte sa a ja vás veľmi rada uvidím aj s ostatnými účastníkmi v Tanci slov.